dlhodobý majetok firmy. V rámci tejto témy na úvod odporúčam uvieť, čo rozumieme pod pojmom majetok firmy, a teda všetky aktíva danej firmy, spolu s tým, že majetok ako taký môžeme rozlišiť na krátkodobý a dlhodobý, prípadne uviesť nejakú stručnú charakteristiku. Pri dlhodobom majetku je však potrebné vyjadriť sa k nasledujúcim bodom. Jednak, čo dlhodobý majetok znamená. O dlhodobom majetku hovoríme vtedy, keď je jeho doba užívania dlhšia ako 1 rok a, čo je dôležité, nemení počas užívania svoju formu. Na základe toho, či sa aktívne alebo pasívne podieľa na transformačnom procese v rámci výroby, môže ísť o aktívne zapojenie alebo pasívne zapojenie. Pokiaľ hovoríme o aktívnom dlhodobom majetku, je ním napríklad stroj. No a pri pasívnom dlhodobom majetku hovoríme napríklad o nejakej výrobnej hale alebo proste o hale. Čo sa týka jednotlivých členení dlhodobého majetku, tak rozlišujeme dlhodobý hmotný majetok, nehmotný majetok, dlhodobý finančný majetok, no a dlhodobé pohľadávky. V rámci dlhodobého majetku uvedieme, že stále platí, že jeho doba používania je dlhšia ako 1 rok a môžeme sem zaradiť napríklad stavby, samostatne hnutelné veci a súbory hnutelných vecí, ktorých vstupná cena je vyššia ako 1700 eur, respektíve v niektorých prípadoch môže byť aj nižšia, ak je tak povolené vo vnútornom predpise. Ďalej pestovateľské celky trvalých porastov, následne základné stádo a ťažné zvieratá, taktiež otvárky nových lomov, no a umelecké diela a pozemky. O umeleckých dielach a pozemkoch si ešte čo tu povieme. Následne dlhodobý nehmotný majetok, ktorý predstavuje aktivované náklady na vývoj. Jedná sa tu pri tých aktivovaných nákladoch na vývoj, ide napríklad o činnosti spojené s vývojom napríklad nového dizajnu a podobne. Taktiež software, oceniteľné práva, goodwill alebo nejaký ostatný dlhodobý majetok, samozrejme opäť podľa vnútorných predpisov toho, ktorého podniku. Pri dlhodobom nehmotnom majetku je dôležité povedať to, že jeho vstupná cena musí byť vyššia ako 2400 eur. Následne dlhodobý finančný majetok predstavuje rôzny finančný alebo rôzne formy finančného majetku, ktoré taktiež podnik drží po dobu dlhšiu ako 1 roka. Ide o cenné papiere a podiely, rovnako to môžu byť dlhodobé pôžičky, ktoré podnik poskytne, taktiež teraz umelecké diela, zbierky, predmety zdravých kovov alebo pozemky, pri ktorých sa predpokladá, že bude ich hodnota do budúcnosti rásť. Takže tu hovoríme o určitých formách dlhodobého finančného majetku, do ktorých chceme investovať. No a potom dlhodobé pohľadávky, čo sú pohľadávky daného podniku s dobou splatnosti dlhšou ako 1 rok. Následne po charakteristike dlhodobého majetku uvedieme spôsoby obstarania dlhodobého majetku. Pri obstaraní tohto typu majetku hovoríme o investovaní. Čiže investujeme. Akým spôsobom ho môžeme obstarať? Tak je to buď to kúpou, alebo je to vlastnou činnosťou, respektíve bezplatným nadobudnutím, čo znamená napríklad darovaním, čiže darom, preradením z osobného užívania do podnikania, znamená, keď používam nejaké auto napríklad na osobné účely, tak ho preradím do podnikania. Čiže preradenie z osobného užívania do podnikania, no alebo napríklad obstaranie prostredníctvom finančného leasingu, ktorý vychádza práve zo vzťahu prenajímateľa a nájomcu, kde prenajímateľ prenajíma daný majetok, nájomca ho má kvázi v prenajme, no a musí zaň platiť určité mesačné splátky. Po obstaraní majetku je potrebné tento majetok taktiež oceniť, to znamená vyjadriť jeho peňažnú hodnotu. Zisťujeme týmto tzv. Vstupnú cenu, čo je celková hodnota alebo celková cena daného dlhodobého majetku. Rozlišujeme taktiež niekoľko cien, na základe ktorých môžeme majetok oceniť. Ide o tzv. Obstarávaciu cenu, reprodukčnú cenu, vlastné náklady, menovitú hodnotu alebo reálnu hodnotu. Reálna hodnota predstavuje trhovú hodnotu. V menovitej hodnote oceňujeme dlhodobé pohľadávky. Vlastnými nákladmi zase oceňujeme dlhodobý majetok, ktorý sme obstarali vlastnou činnosťou. Pri reprodukčnej cene, tak reprodukčná cena vyjadruje cenu, za ktorú by sme obstarali majetok v čase, keď ju potrebujeme zistiť.
No a nakoniec obstarávacia cena. Obstarávacou cenou určujeme alebo oceňujeme majetok získaný, respektíve obstaraný kúpou, pričom nepredstavuje iba cenu, za ktorú sme tovar nakúpili, ale aj rôzne pridružené náklady, napríklad súvisiace s dopravou. Tiež uvedieme, že spolu s dlhodobým majetkom súvisia tzv. Opotrebenie majetku. Pričom opotrebenie rozlišujeme fyzické, morálne a znamená zníženie hodnoty daného majetku. Pri fyzickom opotrebení ide o hmotné opotrebenie, ktoré môže byť opäť aktívne alebo pasívne. Aktívne opotrebenie znamená opotrebenie alebo zníženie hodnoty strojov v dôsledku ich používania vo výrobe. Zatiaľ, čo pri pasívnom opotrebení ide napríklad o zlé uskladenie týchto strojov a tým pádom sa znehodnotia alebo zníži sa ich hodnota. Morálne opotrebenie alebo teda ekonomické súvisí s technologickými zmenami, takže napríklad ten istý stroj, ktorý sme kedysi kúpili, tak teraz ho môžeme kúpiť oveľa lacnejšie, alebo existuje dokonalejšia technológia, vďaka ktorej vieme vyrobiť viac. Pri odpisoch ide o peňažné vyjadrenie opotrebenia, pričom tu tým pádom rozlišujeme dlhodobý majetok na odpisovaný a neodpisovaný. Odpisy taktiež môžu byť účtovné alebo daňové, pričom účtovné odpisy vyjadrujú skutočné opotrebenie majetku, zatiaľ čo daňové je možné uznať ako nejaký daňový výdavok. Tu je vhodné opísať jednotlivé druhy možnože týchto odpisov a taktiež aj postup pri odpisovaní. V závislosti alebo hneď na to uvedieme, čo znamenajú oprávky, čo sú akumulované alebo kumulované odpisy. Hodnota celkových odpisov sú oprávky a hodnota opravok na konci odpisovania musí byť rovnaká ako vstupná cena. Zostatková cena je vlastne cena, ktorá ešte alebo zostatková cena predstavuje hodnotu, ktorá ešte nie je zahrnutá v hodnote ceny daných výrobkov. Následne charakterizujeme obnovu dlhodobého majetku. Môžeme povedať, že ide o čiastočnú alebo úplnú obnovu. Pri úplnej vyradíme starý majetok alebo už používaný majetok z evidencie a kúpime určitý nový. A pri čiastočnej ide hlavne o údržbu alebo opravu. Následne zadefinujeme a vyjadríme spôsoby vyradenia majetku, teda vyradenia z používania a evidencie, a môže ísť o vyradenie likvidáciou, darovaním, preradením do osobného užívania alebo predajom.